Aj druhý plochodrážny deň hrala na štadióne v Žarnovici česká hymna. V úvodnom kole prvej ligy sa stretli 4 týmy, 3 české a 1 slovenský. Chceli sme odjazdiť čo najviac pretekov, čo najviac súťaží, ktoré sme pôvodne plánovali, aby chalani mali dostatok pretekov, takže v podstate preto sme urobili všetko preto, aby sme mohli odjazdiť aj túto prvú ligu, takže dnes sme tu videli Kopčivnicu, Prahu, Pardubice a našich chalanov v súbojoch. Nastúpiť mali všetci naši pretekári, no po stredajších pretekoch už nenastúpil David Pacalaj. Včera absolvoval prvé preteky od operácie pruhu a sťažoval sa na bolesti, opuch mal a tak ďalej, čiže dnes išiel po vyšetreniach. Znamená, že ostal Jakub Valkovič, Janči Mihálik a Rasto Ciferský a v podstate v takejto zostave, síce oklieštenej, ale dokázali sme bojovať a splnilo to tretie miesto a ušlo nám to síce o jeden jediný bodík, ale ja si myslím, že ako kľudne to bolo skôr o šťastí, lebo boli možno 4-5 takých momentov počas pretekov, kedy sme mohli mať o ten jeden bodík viacej. Chlapci nakoniec získali 14 bodov, čo stačilo len na 4. miesto. Najviac nazbíral Jakub Valkovič, 9, 5 bodov získal Jan Mihálik a ani bod nezískal nováčik Rasto Ciferský. Napriek tomu v ňom ale tréner vidí potenciál. Pomaličky rozbiehame preteky v Čechách, kde už sa chytal aj Rasto Ciferský, ktorý tam bol na dvoch pretekoch. Sú to jeho debutné preteky, takže len tak ako teda začiatočník. Ešte je hlava napuchnutá z celého toho problému, čo sa týka štartov na ploché dráhe. Bol zvyknutý na motocross, toto je podstatne iná jazda. Ale pomaličky sa chytá, začína bojovnosť a to je ono. Len o jeden bod viac ako Slováci získala AMK Zlatá príľba Pardubice. 24 bodov nazbierali traja pretekári pre Valbo Kopřivnice a víťazom s 37 bodmi úvodného kola prvej ligy sa stala AK Markéta Praha. Byli to pekný závody určite. Včera sme tady jeli jeden závod, takže sme už tady vedeli co a jak. Mieli sme jak nastavení všichni motorky, takže docela vyrovnaný závod. Předjíždělo se, myslím si, že se diváci měli na co koukat a nemám co k tomu říct, no, dařilo se a vyhráli jsme. Nejbližšie se táto zostava v prvej lige stretne na Moravě v Kopřivnici už 6. septembra v druhom kole. No dovtedy uvidíme minimálně jedného nášho jazdca už budoucí mesiac 16. augusta na domácej pôde vo finále Evropského pohára do 19 rokov.